Momenty, yeah. 7 rokov dozadu som napísal prvý text, nahral prvý track, mal so ženskou prvý sex. Yes, vec, že občas jak dnes nemôžem prestať na tie veci nemyslieť, Začal som písať vety, začal som inak vnímať svet. Videl som jak letím, tak môj život som vložil do pár viet. Chcel som vyjadriť na papier, čo jebalo ma. Veľa vecí v môjom živote odvtedy zmenilo ma. Aj tak som sám sebou vždy, myslím, že si to pochopil. Sorry mi za tiery mi a za to, že mám svojský štýl. A ja mám chyby a ja som sklamal, nie som nevinný. A možno aj práve ty si môj život ovplyvnil. Vecami, príhodami, textami, menami, zmenami, bedami, jebemi. Som posadnutý vetami, zamotaný slovami. Toľko vecí pred nami a zvedavý, aj keď život niekedy do karet nehrá mi, chce sa mi žiť, ako keby som mal zajtra a zomrieť. Však more, som človek a kto vie, že či to je možné vrátiť momenty späť, aby všetky boli dobre. Chcem momenty od života, až pokým nezomriem. Chcem žiť, ako keby som mal zajtra a zomrieť. Však more, som človek a kto vie, že či to je možné vrátiť momenty späť, aby všetky boli dobre. Chcem momenty od života, až pokým nezomriem. Príde dobrý moment, príde zlý moment. Chceš či nechceš, no na všetko je čas. Momenty sú v nás, tak si to váž. Nebudeš mať na čo spomínať, bo čas sa rýchlo míňa. Ja viem o tom svoje, preto ti to pripomínam. Ja viem o tom, že budovať talent je drina. Nechcem prežiť si ho, aby sa mi pred očami mihol. Chcem žiť život naplno a užiť si ho. Preto rýmy, preto reba, preto hudba je môj pilot. Momenty značkujú bráško, celý môj život. Sú to momenty zapité s džusmi a vodkou. Momenty, ktoré dnes už vidím iba fotkou. Momenty mal som, o ktoré som sa potkol. Prepač mi, ty vieš, ak sa ťa to niekedy dotklo. Momenty stále, kým ich nezakončím bodkou. Pochod, preto kráčam po schoroch, život je pochod, v ktorom chcem žiť, ako keby som mal zajtra a zomrieť. Však more, som človek a kto vie, že či to je možné vrátiť momenty späť, aby všetky boli dobre. Chcem momenty od života, až pokým nezomriem. Chcem žiť, ako keby som mal zajtra a zomrieť. Však more, som človek a kto vie, že či to je možné vrátiť momenty späť, aby všetky boli dobre. Chcem momenty od života, až pokým nezomriem.